Čo je podľa vás najväčší problém dnešných bezpečnostných systémov? Ja to vnímam ako zásadný parameter je nekvalita. Informačný balast sú vlastne falošné alarmy. Tieto falošné alarmy zhadzujú a znižujú dôveru, spoľahlivosť kamerového systému. Zo štatistík sa uvádza, že viac ako 80% prijatých poplachov je falošných. Vo väčšine prípadov si operátor takéhoto kamerového systému všimne incident až vtedy, keď je doslova vizuálne zreteľný a zjavný. Na rozdiel od AI, ktorá funguje úplne ináč. Koľko firiem si dnes myslí, že sú zabezpečené a pritom ich systémy by v kritickej chvíli zlyhali? Vítajte na YouTube kanáli Bezpečnosť technológie, volám sa Adriana Poláková-Šinka. Naším hostom je inžinier Robert Blaško, CEO spoločnosti Q4 Security. Dobrý deň. Dobrý deň, prajem. Robert Blaško pôsobí v oblasti bezpečnostných technológií viac ako 30 rokov. Čo by ste odporúčili firmám, také nejaké 3 kroky, keď by si chceli zaobstarať kamery, čo by mali urobiť ako prvé? Z môjho pohľadu v prvom rade je dôležité si stanoviť účel a vedieť popísať zadanie. Bez dobrého zadania nie je žiadny návrh dobrý. Niekto môže mať nejaké očakávania, jeho potenciálny dodávateľ to môže vidieť úplne ináč, výsledkom môže byť sklamanie. Druhou vecou je dôležité si vybrať kvalifikovaného partnera. A samozrejme, treťou vecou je to, že prevezmete dielo, ktoré zodpovedá vašim požiadavkám bez kompromisov. Kedy je kamera len ilúzia bezpečnosti? Kedy nie je pre firmy potrebná? Nainštalovaná kamera nie je všeliek. Nevytvára ochranu. Je pomôckou mať priestor pod kontrolou s funkciou psychologickou, reaktívnou, proaktívnou a poistnou. Vlastnosť kamery je možné zlepšiť kombináciou s ďalšími produktami, napríklad spojením s obojsmernými IP reproduktormi alebo inými výstražnými prvkami. Takýto systém zvyšuje mieru odradenia neželanej návštevy. Nejasnosť týchto faktov môže zapričiniť, že zákazník nadobudne falošný dojem, ilúziu o bezpečnosti. Z technického hľadiska však vlastní iba archivačný kamerový systém. V prípade, že ho spojil s nejakými ďalšími doplnkovými výstražnými prvkami, získava archivačný záznamový systém s odstrašujúcou funkciou. Vy ste CEO spoločnosti Q4 Security. Ako vy viete v rámci spoločnosti pomôcť ľuďom vybrať správny AI kamerový systém? Ako som už spomenul, v prvom rade je potrebné vypočuť si zadanie zákazníka. Zhodnotiť parametre objektu, v ktorom má byť inštalovaný, pochopiť, čo sú bezpečnostné rizika, prípadne hodnoty, ktoré by mohli byť chránené a na základe toho stanoviť návrh. Samozrejme, optimálne je mať informáciu aj o predpokladanom budžete, aby bolo možné pripraviť riešenie na mieru. Čo je podľa vás najväčší problém dnešných bezpečnostných systémov? Ja som to už v našom rozhovore spomenul. Ja to vnímam ako zásadný parameter je nekvalita. Zlý návrh, nesprávne aplikované technológie, nedostatočné nastavenie, odladenie a testovacia prevádzka. Výsledkom je informačný balast. Informačný balast sú vlastne falošné alarmy. Tieto falošné alarmy zhadzujú a znižujú dôveru, spoľahlivosť kamerového systému a v operátorovi vyvolávajú bagatelizačný reflex. Na Slovensku sa vôbec nepracuje s parametrom false alarm rate. Pritom ide o kritický faktor, ktorý hodnotí, aký počet alarmov bol reálne prínosný, povedzme, že šlo o reálne incidenty, a aký počet alarmov bol falošných. Zo štatistík sa uvádza, že viac ako 80% prijatých poplachov je falošných. Čo to v praxi znamená? Pre bezpečnosť úplne nepríjemný stav. V bezpečnosti platí. Priveľa upozornení rovná sa menšia pravdepodobnosť správnej reakcie a nie naopak. Čo vie AI systém odhaliť v reálnej prevádzke skôr než človek? Čo ešte môže? Predstavte si mestské kamerové systémy. Veľký počet kamier, malý počet operátorov, monotónnosť práce, paralelné úkony, chránené dielne a mnohokrát v nevhodných priestoroch.
Trénovaný operátor kamerového systému zvládne pozorne sledovať do 16 kamerových obrazov po dobu 20 až 25 minút. Po lehote 30 minút klesá jeho pozornosť na úroveň 50% oproti začiatku sledovania. Vo väčšine prípadov si operátor takéhoto kamerového systému všimne incident až vtedy, keď je doslova vizuálne zreteľný a zjavný. Na rozdiel od AI, ktorá funguje úplne ináč. Má preddefinované správanie. To znamená, výrobca vytvoril neurónovú sieť, ktorú natrénoval na identifikáciu určitých konkrétnych situácií. Tieto situácie vie pomerne dobre klasifikovať. Povedzme si nejaké príklady. Môže to byť napríklad padnutá osoba, nesprávne parkovanie. Povedali sme si klasifikácia vozidla, opustený predmet alebo atypické nočné aktivity. Ani tá umelá inteligencia nebude mať úplne konštantný výsledok. Ale v porovnaní s ľudským operátorom je jej výkon výrazne viac konštantnejší a tým pádom prináša vyššiu pridanú hodnotu. Možno ju istým spôsobom môže ovplyvniť nočná situácia, môže ju mierne ovplyvniť sneženie, môže ju ovplyvniť dážď, ale jej výsledok bude výrazne kvalitnejší ako aj najlepšie trénovaného operátora za kamerovým systémom. Spomínali ste GDPR. Akým spôsobom je pripravená legislatíva, aby chránila obyvateľov? Regulácia zo strany Európskej únie v tejto oblasti nastala. Existujú tzv. Akty, ktoré vlastne o tejto problematike hovoria. Pozrime sa na to skôr laicky. Štandardný spôsob práce s kamerovým systémom bol ten, že niekto sa na ten obraz pozeral, to znamená videl, čo sa tam deje a podobne. Ako som vám popísal v predošlej odpovedi príklad, moderný kamerový systém generuje metadáta. To znamená, nikto sa nemusí pozerať na kamery. Tá kamera je klasickým senzorom ako teplomer, ktorý vám vizualizuje hodnotu teploty na vašej ulici. Akurát plní úplne iný typ činnosti. Rozpoznáva vozidla, rozpoznáva ešpezetky, počíta počet osôb prejdených popred kameru, počet cyklistov a podobne. Sú to všetko dáta, s ktorými sa dá následne pracovať. Pri použití v mestách viete vypočítať digitálny model alebo matematický model správania obyvateľov v meste bez toho, aby ste mali prístup k obrazovým dátam. V tomto je prínos umelej inteligencie veľmi významný. Sú mestské kamerové systémy AI systémy? Vysvetlíme si príklad, ako môže rozvoju mesta pomôcť umelá inteligencia vstavaná v kamere. Dnes je to veľmi populárne budovanie cyklistických trás. Je to veľmi ťažko diskutovaná téma, pretože verejnosť jazdiaca v automobiloch má presne opačný pohľad ako verejnosť jazdiaca na bicykloch. V prípade, že do takéhoto priestoru nasadíte vhodne zvolenú kameru s vhodnou neurónovou sieťou, viete veľmi objektívnym spôsobom z dlhodobého hľadiska vyhodnocovať využiteľnosť danej cesty alebo danej cyklocesty. Obrovskou výhodou je to, že sú to nespochybniteľné dáta, merané rovnakou metodikou, povedzme v priebehu vybraného časového obdobia. Výsledkom môže byť to, že viete zistiť, že konkrétny úsek je vyťažený napríklad iba v pondelok medzi 7 a 8, alebo napríklad večer vo štvrtok medzi 19 a 20 a môžete zistiť súvis v tom, že sa tam napríklad koná kultúrne predstavenie. Vtedy vychádza pomerne veľký počet aut z parkoviska, nie je na to proste pripravená križovatka a vznikajú tam kolízne situácie. Umelá inteligencia v tomto vie pomôcť v rôznych oblastiach. My sme si spomenuli napríklad tú situáciu v mestách, pretože do toho viacerí vidia tie nedostatky. Ale úplne inou pridanou hodnotou je napríklad priemysel alebo zdravotníctvo. V priemysle umelá inteligencia pomáha zvyšovať kvalitu, počítať proste precíznosť a tak ďalej a tak ďalej. V zdravotníctve pomáha zrýchliť diagnostiku. To, čo prehliadne človek, ona nezvykne prehľadnúť. Môže sa AI kamerový systém myliť? Samozrejme, že sa môže myliť. Každá technológia bola nejakým spôsobom vytvorená a nejakým spôsobom naprogramovaná. Výsledok umelej inteligencie je závislý od precíznosti a kvality algoritmu, ktorý do nej niekto vložil, a na druhej strane kvality dát,
na základe ktorých bola neurónová sieť trénovaná. Nadnárodné spoločnosti pracujú na tom, aby tie klasifikácie a vyhodnotenia boli čo najpresnejšie. Je nejaký záložný systém, niečo, čo môže tie algoritmy upraviť? Existuje viacero metód. V dnešnej dobe sú také primárne populárne, že neurónové siete sú trénované priamo výrobcami. Ale existujú už aj výrobce, ktorí poskytujú technické prostriedky na to, aby neurónové siete bolo možné trénovať vo vlastných podmienkach. Potrebujete však k tomu pomerne veľký počet dát, aby ste neurónovej sieti dokázali povedať, že toto je štandardná situácia, toto je neštandardná situácia a ona vám následne poskytovala kvalitné výstupy. Pán Blažko, ďakujem veľmi pekne za vzácne informácie, ktoré prepájajú svet technológií s reálnou bezpečnosťou. Verím, milí diváci, že vás toto video zaujalo. Ak áno, dajte odber, zdieľajte, sledujte náš YouTube kanál Bezpečnosť technológie. Už teraz pripravujeme ďalšie zaujímavé témy. Ja sa volám Adriana Poláková-Šimka a teším sa na vás na budúce.